Dobrý deň. V tomto videu si ukážeme, ako prepojiť vaše dáta z e-shopu skrz Mergado do cenového porovnávača tak, aby sa na ňom prejavili zmeny, ktoré v aplikácii urobíte a celý systém pracoval pre vás. Bez napojenia feedu na porovnávač totižto Mergado nič nezmôže. Rovnako ako bez vašich zásah do feedu pomocou pravidel a výberov v Mergade. Teraz ale späť na začiatok. Začneme vytvorením exportu pre konkrétny cenový porovnávač v administrácii Mergada. Celý postup si ukážeme na exportoch pre dva slovenské vyhľadávače heureku a najnákup. Budeme k tomu potrebovať výstupný XML feed z vášho e-shopu. Pokiaľ neviete, kde ho nájsť, opýtajte sa správcu. Tento údaj zadáme do Mergáda a nastavíme formát výstupného feedu. V tomto prípade heureka.sk. Počkáme si, kým Mergádo tento feed vytvorí. Následne si výstupný feed skopírujeme do schránky a presunieme sa do administrácie heureky. Po prihlásení zvolíme v pravom stĺpci prehľadu akcií možnosť upraviť obchod. A tu máme možnosť zmeniť feed, ktorý bude eureka pravidelne stiahovať. Do tejto kolonky teda vložíme skopírovanú adresu feedu. Obdobne postupujeme aj v prípade nastavenia prepojenia s porovnávačom cien na nákup SK. Vytvoríme si nový export so špecifikáciou pre najnákup a výstupné URL feedu si skopírujeme, aby sme ho mohli následne v administrácii najnákupu vložiť do potrebnej ko kolónky. Tu nájdeme na ľavej strane dole pod názvom e-shopu. Dostaneme sa tak do údajov o obchode. Do kolónky urlo s feedom vložíme skopírované urlo z Mergáda. Dalo by sa povedať, že teraz máte hotovo, v skutočnosti ale vaša práca práve len začína. Mergade môžete vašu inzerciu upravovať pomocou výberu a pravidiel. Ako na to sa dozviete napríklad v Mergadovej nápovede alebo v iných videách tu na YouTube.